Čakanie na Boha. 31-dňová štúdia podľa Andrew Murraya. 4. deň. Čakanie na zaopatrenie. Hospodin podopiera všetkých padajúcich a pozdvihuje všetkých skľúčených. Na teba sa upínajú oči všetkých a ty im dávaš pokrm v pravý čas. Žalm 145, 14, 15. 104. žalm je žalm o stvorení a slová všetko to tvorstvo očakáva na teba boli použité ohľadom stvorených zvierat. Ale 145. žalm je žalmom kráľovstva a na teba sa upínajú oči všetkých, po verzii kráľa Jakuba oči všetkých čakajú na teba, zjavne špecificky hovorí o potrebách Božích svätých, tých, ktorí klesajú a tých, ktorí sú utláčaní. To, čo vesmír a stvorená zver robí nevedomky, Boží ľud má robiť úmyselne a dobrovoľne. Človek má byť prekladateľom prírody. Má dokázať, že niet ničoho vznešenejšieho či požehnanejšieho pri používaní našej slobodnej vôle, ako použiť ju na to, aby sme čakali na Boha. Ak armádu pošlú pochodovať do nepriateľskej krajiny a dostanú správu, že nenapreduje, okamžite povstane otázka, čo spôsobilo to zdržanie? Odpoveďou bude veľmi často: čakáme na zásoby. Nedorazili potravinové zásoby, oblečenie či munícia. Bez nich sa armáda neodváži pokračovať ďalej. V živote kresťana to nie je iné. Každý deň, každý krok potrebujeme svoje zaopatrenie z neba a nie je nič tak dôležité ako rozvíjanie tohto ducha závislosti na Bohu a dôvery v Neho, ktorá odmieta pokračovať ďalej bez potrebnej zásoby milosti a sily. Ak si položíme otázku, či je to nejako odlišné od toho, čo robíme, keď sa modlíme, odpoveď môže byť, že možno sa modlíme veľa, ale veľmi málo čakáme na Boha. V modlitbe sme veľmi často zamestnaní sami sebou, našimi vlastnými potrebami a našou vlastnou snahou. Keď čakáme na Boha, prvá myšlienka je na Bohu, ktorého čakáme. Vstupujeme do jeho prítomnosti a cítime, že potrebujeme len byť ticho, aby on, ako Boh, nás mohol zatieniť samým sebou. Boh sa nám túži zjaviť a naplniť nás samým sebou. Čakanie na Boha mu dáva čas prísť k nám jeho spôsobom a v jeho božskej moci. A v čase modlitby by sme sa práve mali nastaviť, aby sme uchopili tohto ducha. Skôr ako sa začneš modliť, skloň sa v pokore pred Bohom, aby si pamätal a uvedomil, kým je On, ako je blízko a ako istotne dokáže a chce pomôcť. Utíš sa pred ním a dovol jeho Svätému Duchu, aby prebudil a rozdúchal tvoju dušu do tej detskej pripravenosti byť absolútne závislý a očakávať s dôverou. Čakaj na Boha ako na živú bytosť, živého Boha, ktorý si ťa všíma a túži ťa naplniť svojim spasením. Čakaj na Boha, kým nebudeš vedieť, že si ho stretol. Modlitba bude potom veľmi odlišná. A keď sa modlíš, maj obdobia ticha, úctivej utišenosti duše, v ktorej sa poddávaš Bohu, keby ťa prípadne chcel niečomu naučiť alebo niečo v tebe urobiť. Čakanie na Neho sa stane tou najpožehnanejšou časťou modlitby a požehnanie, ktoré takto obdržíš, bude dvojnásobne vzácne ako ovocie spoločenstva s tým svätým. Boh to takto ustanovil v harmonii so svojou svetou prirodzenosťou i s našou, aby čakanie na Neho bolo úctou, ktorú mu prejavujeme. Slúžme mu takto s radosťou a úprimne. On sa nám prehojne odmení. Na teba sa opínajú oči všetkých a ty im dávaš pokrm v pravý čas. Drahá duša, Boh zaopatruje v prírode všetky stvorenia, ktoré učinil. O koľko viac zaopatrí v milosti tých, ktorých už vykúpil. Nauč sa povedať o každej túžbe, o každom zlyhaní a každom nedostatku potrebnej milosti. Primálo som čakal na Boha. Ináč by mi dal v pravý čas všetko, čo potrebujem. A potom povedz: len očakávaj mlčky, moja duša, na Boha.